Toto video ti prináša Portu. Online investičná platforma, s ktorou zvládne investovať každý, jednoducho a bez zbytočných poplatkov. Toto je mapa priemerného platu na Slovensku podľa okresu. Toto je mapa miery nezamestnanosti a toto je HDP na obyvateľa podľa kraja. Na prvý pohľad je jasné, že východ Slovenska ekonomicky zaostáva za západom. Prečo? Na to sa pozrieme v tomto videu. Ekonomická situácia krajiny a rozdiely medzi jej regiónmi, ale aj rozdiely medzi krajinami všeobecne, sú vždy výsledkom dlhodobého vývoja za pôsobenia rôznych geografických, ekonomických, politických a iných síl. Inak to nie je ani v prípade Slovenska. Hnacím motorom každej ekonomiky sú mestá. Existencia miest, ich poloha, veľkosť a význam nie je náhodný. V dávnej minulosti prvé ľudské osídlenia vznikali tam, kde skupiny ľudí našli dostatok vody, potravy a bezpečia, čo bolo najmä na miestach v blízkosti riek a úrodnej pôdy. V týchto časoch bolo dôležité byť čo najbližšie ku zdrojom, ktoré zabezpečovali každodenný život. Ľudské komunity sa postupom času vyvíjali a z jednoduchých osád sa stávali stále zložitejšie spoločnosti, ktoré už nehľadeli len na základné prežitie, ale aj na rozvoj a prosperitu. Preto miesta, ktoré ponúkali určité strategické výhody, ako napríklad prístup k obchodným cestám, zdrojom surovín či významným riekam, lákali viac ľudí a rastli rýchlejšie ako miesta, ktoré takéto výhody nemali. Obzvlášť dôležité boli práve rieky. Neboli len zdrojom vody na pitie a zavlažovanie, ale aj kľúčovými dopravnými tepnami. Dlho pred autami a železnicami spájali ľudí na veľké vzdialenosti rieky a spoločnosti, ktoré kontrolovali hlavné vodné cesty, získali prirodzenú výhodu. Len veľmi zriedka dnes vo svete nájdeš významné mesto, ktorým nepreteká rieka alebo nie je napojené priamo na oceán. Londýn má Temžu, Paríž má Seinu, no a Bratislava má Dunaj. Dunaj je súčasťou jednej z najväčších prirodzených obchodných ciest v Európe, ktorá sa tiahne od Nemecka až po Čierne more. Osídlenia pozdĺž Dunaja prosperovali, pretože mali výbornú polohu a tvorili styčné body v tejto rozsiahlej sieti. Rieka ich spájala s ďalšími prosperujúcimi regiónmi Európy a uľahčovala obchod a kultúrnu výmenu. Okrem toho týmto regiónom prechádzala aj Jantárová cesta, jedna z najvýznamnejších starovekých obchodných ciest. Samotné rieky však mesta nevytvárajú. Dôležitá je aj okolitá krajina. Západné Slovensko ťažilo nielen z Dunaja, ale aj z úrodných nížin, ktoré poskytovali výborné podmienky na poľnohospodárstvo. Kombinácia spoľahlivého zásobovania potravinami a riečnej obchodnej cesty vytvorila ideálne podmienky na skoré osídlenie a hospodársky rast. Naopak východné Slovensko tieto geografické výhody nemalo. Hoci na ňom nechýbajú rieky, jeho vodné toky sú menšie a viac lokalizované a slúžia predovšetkým regionálnym potrebám. Okrem toho je veľká časť územia na východe hornatá. Je súčasťou Karpát, ktoré v minulosti predstavovali prekážku pohybu a obchodu. Tieto geografické prekážky obmedzovali prepojenie regiónu s väčšími hospodárskymi sieťami, čo sťažovalo rast osád do veľkých mestských centier. Trajektória západného a východného Slovenska bola ďalej ovplyvnená vzostupmi a pádmi politických celkov. Počas Rakúsko-Uhorska bola Bratislava a jej okolie úzko prepojené s Viedňou. Táto blízkosť ku politickému a hospodárskemu centru ríše umožnila západnému Slovensku profitovať zo skoršej industrializácie, rozvoja obchodu a kultúrnej výmeny. Na druhej strane východné Slovensko bolo od Viedne vzdialené a pre ríšu menej strategicky dôležité. Hospodárstvo východu zostalo zamerané najmä na poľnohospodárstvo. Košice určitý rozvoj zaznamenali, ale nemohli konkurovať rozsahu a rozmanitosti priemyslu v Bratislave a na západe. Pred vznikom Rakúsko-Uhorska boli regionálne rozdiely na území Slovenska ešte pomerne malé, no v čase jeho rozpadu mal už západ výrazný náskok. Po rozpade Rakúsko-Uhorska a vzniku Československa v roku 1918 sa Bratislava prirodzene stala administratívnym centrom Slovenska, čím sa moc a zdroje ďalej koncentrovali na západe. Východné Slovensko naďalej zaostávalo, keďže stratégie národného rozvoja uprednostňovali už prosperujúce regióny. Počas komunizmu sa uskutočnili pokusy o zníženie regionálnych rozdielov prostredníctvom industrializácie. Na východnom Slovensku vznikol ťažký priemysel, napríklad oceliarne v Košiciach. Tieto odvetvia však boli do značnej miery závislé od štátnych dotácií a centrálneho plánovania. Pád komunizmu v roku 1989 znamenal prechod na trhové hospodárstvo, ktoré odhalilo slabiny východoslovenskej ekonomiky. Mnoho podnikov krachlo, pretože na svetovom trhu bez centrálneho plánovania už neboli konkurencieschopné. Medzi tým západné Slovensko, najmä Bratislava, využilo svoju blízkosť Viedne a vybudovanú priemyselnú základňu na prilákanie priamych zahraničných investícií. Nadnárodné firmy zakladali svoje pobočky na západe, pretože ich priťahovala jeho dostupnosť, infraštruktúra a pracovná sila. No a rozdiely pretrvávajú dodnes kvôli fenoménu s názvom path dependency. Ako náhle určitý región získa hospodársku výhodu, má tendenciu priťahovať ďalšie investície a rozvoj, čím sa vytvára akýsi začarovaný kruh.
Počiatočné výhody západného Slovenska vytvorili podmienky na koncentráciu bohatstva a moci v Bratislave a jej okolí. Postupom času sa tieto výhody znásobovali, zatiaľ čo východné Slovensko, ktoré nemalo rovnaké počiatočné podmienky, zostalo v porovnaní so západom rozvinuté menej. Východu okrem toho v súčasnosti neprospieva ani odliv mozgov, veľké množstvo marginalizovaných komunít a diaľnica, ktorá stále nie je hotová. Západné Slovensko naďalej profituje z dobre rozvinutej cestnej a železničnej infraštruktúry, ktorá mu dáva rýchly prístup ku Viedni, Budapešti a Prahe. Tu sa opäť môžeme vrátiť ku geografii, pretože diaľnice a železnice je proste jednoduchšie a lacnejšie postaviť na rovine ako cez kopce. Otázkou teda zostáva, ako sa táto situácia môže zlepšiť. Ťažko. Západ krajiny bude pravdepodobne mať ešte dlhú dobu náskok. Východnému Slovensku by pomohlo dobudovanie infraštruktúry. Podľa Európskeho parlamentu by tiež pomohlo posilnenie kompetencií krajov a obcí a lepšie financovanie cez adekvátnu decentralizáciu. Pomohlo by mu tak ako celému Slovensku dlhodobé investovanie do rozvoja ľudského kapitálu, školstva, výskumu, znalostnej ekonomiky a kapitálovo náročnej produkcie. To sa však ľahšie povie ako spraví. Celkový rozvoj východného Slovenska je beh na dlhú trať. Aj keď je východ chudobnejší a platy sú tu nižšie, neznamená to, že by si ľudia nemohli zlepšiť svoju vlastnú situáciu. Kľúčom je poriadok vo svojich financiách. Začať môžeš tým, že si aspoň pár mesiacov budeš zaznamenávať svoje príjmy a výdavky. Zistíš tak, kde máš priestor na šetrenie a budeš vedieť pravidelne odkladať peniaze na svoje ciele. No a aby ti hodnotu úspor nezožrala inflácia, môžeš ich zhodnocovať na Portu. Online investičnej platforme pre jednoduché nízkonákladové investovanie. V popise videa nájdeš odkaz, s ktorým ku prvej investícii získaš odmenu 20 €. Dobrú noc.